Tak neviem, tak určite by sme nechceli s tým nič meniť, že by sme sa teraz zobereme a budeme teraz, ja som muž a manželka a ideme si niečo zakazovať proste. Tak ako bolo povedané, na omši, či na obrade. Ako bolo povedané? Že treba to brať, ako to bolo aj predtým, je treba sa obmedzovať a treba to brať ako... Obrade sa preto sme radi, takže je preto, aby sme si niečo chceli dokázať. Tak jednoznačne všetko najlepšie do života, aby sa Števovi tak darilo, jak na pretekoch v tom živote manželskom. Asi toľko, lebo Katka je tiež naša odchovankyňa. My sme ju pedinovali od 11 do 17 rokov, jazdila aj ona na motorke, takže... Sloboda o 5 sekúnd, skúste so mnou, 5, 4, 3,